jediné slovo, čo ma napadá v tomto momente, je polyglot. Jožo bol polyglot. Tým, že zabrdal do všetkých sfér umeleckého života. Do divadla, do opery, do muzikálu. Nám rozpráva rozprávky, keď sme boli malí, vytváral krásne obrázky, aj sošky, keď ešte študoval na Šupke. Čiže bol to všestranný človek, ktorý zrejme bol jediný a bude jediný svojho druhu. Veľmi sa mi páčilo, keď to bol prvýkrát, keď sa nám ho podarilo presvedčiť na to, aby bol tu na našom muzikálnom festivale. A vtedy do rána spravil scenár na ďalší rok. Bol to človek, ktorý bol veľmi rýchly a vážne si toho, že práve po takomto človeku budeme dneska môcť spomenovať našu terasu. A je to niečo výnimočné, lebo každý má chodníky slávy, každý má možno že nejaké mosty slávy, ale terasu slávy a Jozefa Bednárika máme len my u nás v Kúpeľom Kúste. Tak už samotné prostredie je veľmi, veľmi inšpiratívne, lebo tie hory, celá kulisa toho neba, toho vzduchu, tej nádhernej zelenej v okolí je krásna, je poetická. Takže priznám sa, bolo pre mňa veľkou výzvou a veľkou cťou pripraviť mu v režine aj autorský program, ktorý by ho, nechcem povedať, že velebil, pretože dielník je smrteľný, práca je živá a za neho tá práca hovorí sama o sebe, ale ktorý by nám ho všetkým pripomenul nielen po tej profesionálnej, ale aj po tej obyčajnej ľudskej každodennej stránke. Smiešnú historku, aby sa to neneslo len v takom smutočnom duchu. On mi hovoril celý život, že vždy, keď bude robiť, teda keď sa mu náhodou niekedy podarí urobiť chrám Matky Božej v Paríži, tak ja budem robiť Quasimoda, pretože so mnou už netreba nič robiť. Ďakujem, pán Bednárik. Verím, že sa vám tu páčilo, že aj tento muzikálový festival bol pre vás taká výzva a posunite ďalej. No a keď už teda bude slávna za ten deň, dva mesiac, tak potom si prídete k nám oddychnúť a budeme mať hviezdu medzi nami. Takže nech sa páči, gratulujem. No já doufám, že nám přijde nějaký Méďa Béďa dát dobrou noc, protože se o tom hodně mluví, ale ještě jsem tady žádnýho neviděl. Thank you.